Káčerové úžasnom, až zem praská. Taký máme všetci zon, raz ten, raz tá. Tu býva možné, smiešné aj hrozné. To vie, Káčerové vždy je niečo nové. Čo je nové, pohotovo povie. Drámy bez zábrany, tu striehnú za perlami. A čo s tým je to celkom na plač. Občas sa zasmeje slovkom kač, kač. V tomto našom Káčerové je každú chvíľu opäť niečo nové. Káčerovo. Povodeň na púšti v Ronguaji. Po prepade továrne, ktorá patrí Držgrošovi McDuckovi, dlhoprstých bratov opäť zatkli a postavia ich pred súd. Tak, a tento čokoládový panáčik pôjde do Sing Singu. Nenašiel by sa tu pohár mlieka? Drevený model lode, cenný umelecký predmet, ktorý bol cieľom lúpeže, je opäť bezpečne v rukách svojho bohatého majiteľa. Tento zmetok by mal stáť chamtivého McDucka slušnú sumu. Spočítajte to. Peniaze. Dolár, chladivá, tvrdá hotovosť. Ak to vydrží, ja, Flindhard Zlatohrab, sa stanem najbohatším, nepoctivým káčerom na svete. Už ťa dobieham, Držgroš. Nie! Telefón, pán Zlatohrab. Reč peňazí, počúvam. Prosím. Pán Zlatohrab, ako by sa vám páčilo byť najbohatším káčerom na svete? Povedali ste najbohatším? Ten odsávač piesku si na výpravu za pokladom nezoberiem. Vy sa ešte stále chcete vydať na lov potopeného zlata, pani? Samozrejme, Dagobert. Som jednotkou, pretože sa nestaviam chrbtom k provokujúcim výzvam. Ale najprv vyrieším záhadu modelu tej lode. Hurá, už to mám, to som si mohol myslieť. V španielčine slová kanál onda vôbec neexistujú. No a toto meno nič neznamená, tak to musí byť šifra. Akože písmeno A znamená 1, správne. Tak potom to meno sú vlastne čísla, správnejšie. Ako poldníky a rovnobežky, najsprávnejšie. A zavedie nás to k čomu? Zlatu! Hurá, našli sme zlato! Kde je? Kde je? Môžeme ísť s tebou? Nie, vy chlapci zostanete tu s Dagobertom. To som veľmi rád.